Mieszka na filozofskim fakultetu, studenti oddzielenia za rusinistiku i studenti, ktorí vyučujú ruský jazyk jak stranský, otrimali kultúrnu programu z nahody zakončenia školiarského roku. Našich studentov nasamprec chcem pochváliť, oni boli bardzo zainteresovaní za účastovanie u tej programy, Lidiu Kostelnik i Tamaru Salag, jak i Darko Zagora, zdom, že sú naisce dobri studenti i zainteresovaní sú za všetky zvonka nastavní aktivnosti i každý še predstavil zo s tým, co najlepšie môže byť znal. Pre celý rok še to jakož igrihtalo, poneže sme mali už jednu programu, keď bol ukrajinský ambasádor u nás Čivi. Takže sme chceli napraviť nejakú zakončujúcu programu, že by sme še všetky tu stretli, že by sme še dakuzi povešeljeli, pošpivali, porecitovali to, co už robil. Bula to nahoda za stretnuce terašnih i bušich studentoh, jak i akademcoh rusnacoh zanjatih na univerzitetu u Novim Sadze. Na koncu programy studenti svojim profesorom podarovali príhodné darunky. Voditeľe programy boli Andrej Oros, student žurnalistiky, i Lidia Kostelnik, studentka na katedri. Programa organizovaná, že by še ukázali kreatívne kapacitety studentoch.